keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama. Pomôže ti jasná správa. Unimu z cesty, sprav tu miesto. Pre hasiča sama, on napraví to. Veď dobre vieš, sám je hrdina náš. Požiarník Sam. Sam mimo služby. Pre dnešok som skončil. Aké máš plány, keď máš voľno zo služby? Mám toho veľa v pláne. Už dlho som odkladal kopu drobností, ktoré treba všetky urobiť. Tak, už žiadne praskliny ani diery. To je ale ohromné. Pozri sa, Norman. Hladké ako detský zadoček. Nie! Je to rýchlo schnúci betón, ale aj tak potrebuje pár minút. Ja hlúpa. Teraz sa pozrieme na ten odkvap, čo si spomínala. Rýchlo schnúci betón? Je to tam hore. Voda odtiaľ kvapká zákazníkom na hlavu. Nemaj obavy, Dillis. Pozriem sa na to. Ahoj, Sam. Máš voľno však? Niekto sa má. Mám síce voľno, ale čaká ma kopa práce. Najprv musím okopať zeleninu. Potom budem žehliť. A nakoniec chcem ešte natrieť domové dvere. Ako ti pomôžem, Sam? Tak mi napadlo, či nepredávaš štece. Mám najlepšie štece v Pontypandy. Poď so mnou. Čo to robíte, pane? Varovanie starého veliteľa stanice, Cridlington. Ale vy nie ste starý, pane. Myslím tým starú poveru. Traduje sa už celé roky. Keď vietor od západu vanie, žiadny hasič si neodpočinie. Búrlivý deň na pozore sa majte, ťažkú prácu očakávajte. To je dosť chytľavé. Keď vietor od západu vanie, modrú koženú vestu si oblečiem. Cridlington, dobre vieš, že Sam je mimo služby. My ostatní si musíme vyhrnúť rukávy a pripraviť sa na náročný deň. Áno, veliteľ Steele, pane. Myslím si, že tento jeden mi bude stačiť, Dillis. Skvelá voľba. Tuším si, hovoril, že sa dnes chystáš aj žehliť. Áno, presne tak. Mám tu jednu novinku. Osviežovač v spreji vhodný na žehlenie s nádychom vône letnej lúky. Pozri sa na to. To je nádhera. Ovoňaj, Sam. Ahoj, Sara. Chceš vidieť niečo ohromné rovno tu za rohom? Dobre. Tak poď so mnou. Počkaj, musím niekde uviezať mi perá. Pomoc! To je Mike. Zdá sa, že má problém. No, pomoc! Pomoc! Dajte ma dolu! To snáď nie. Pomoc! Dajte ma dolu! Vydrž, Mike. Len vezmem rebrík. Čo to? Pomôžte mi! Žiadny strach, držím ho Sam. Dobrá práca, Trevor. Už sa dlho neudržím! Mike! Si v poriadku? Áno, som. Vďaka Samovi. Ďakujem. Chvála Bohu. A opravil si mi tie odkvapy? No? Čo na to povieš? A to je všetko? Nie, pravda, že nie je. Teraz
Teraz mu spraví dobre šálka sladkého čaju. Tiež si dám, ak máš postavené na čaj, Dillis. Čo sa to deje? O nie! Nezatiahol som ručnú brzdu. Ustúpte! Skvelá práca, Sam. Zachránil si ma. Už zase. Ešte, že si nebol v službe. Takže? No, sleduj toto. Ups. Rozruch sa skončil. Späť do práce. Áno, tiež sa musím pustiť do pár drobností. Pomoc! Uviazol som! Norman! Ó, nie, zas má kto si problém. Pomoc! Mami! Neviem pohnúť nohami. Ó, bože! Čo si to zase vyviedol? To je rýchlo schnúci betón. Stúhne do niekoľkých minút. Žiadny strach, Norman, dostanem ťa von. Norman Price! Čo len budem s tebou robiť? Prepáč, mami. Chcela by som mať chvíľku pokoja a ticha. To znie ako detektor dymu. A toto ako doza so sprejom. Môj obchod! Volám požiarníkov! Dillis, stoj! Nikdy nevstupuj do horiacej budovy. Netráp sa, Sam. Idem domov a zavolám odtiaľ. To potrvá pridlho. Rýchlejšie na stanicu dobehnem pre pomoc. Ponáhľaj sa sám! Ahoj, požiarník Sam. Práve som... Prepáč, James, stav núdze. Hneď ti ho vrátim. Tomu nerozumiem. Myslel som, že dnes budeme celý deň na nohách. No s Bohom, to nie je dôstojný spôsob, ako má hasič tráviť deň voľna. Na to nie je čas, pane. V Dillisinom obchode je požiar. Požiar? Aha, ide sa do akcie. Stáť, počkajte! Nezvonil som poplach. Toto by som si rád skúsil. Vďaka Bohu, že si späť sám. Wow! Pozrite sa na ten dym. Vonia ako letná lúka. Elvis, odpoj elektrinu. Dobre, sám. Škoda, že tak pekne nevonia každý požiar, však, Penny. Tak čo, stihol si urobiť všetko sám? Nie, nestihol, ale zachránil som Majka zo strechy, zastavil odbrzdený autobus, vyslobodil Normana z betónu, išiel som na skateboarde až na hasičskú stanicu a spustil poplach a pomohol som uhasiť požiar. Aha, tak preto sme my mali celý deň pokoj. Áno, sám všetko vyriešil. Viete, čo sa hovorí? Dobrý hasič je v službe vždy. Sam, práve sme o tom hovorili. Keďže si nám celý deň pomáhal, teraz pomôžeme my tebe. Natriem ti dvere sám. Žiadny problém. Ja ti všetko vyžehlím a Norman ti bude okopávať zeleninu. Najbližšie 3 mesiace. Ale mami! To je úžasné. Všetkým vám ďakujem. Požiarník Sam, kedy mi vrátiš môj skateboard? Tvoj skateboard. V tom rozruchu som naň takmer zabudol. Hneď teraz skočím na stanicu. Neviem to, pomôžte mi, neviem zastaviť ho. Ako vravím, dobrý hasič je v službe vždy. Žiadny strach, pane, idem vás zachrániť. Vyrobilo štúdio Magic Voice.